Zuzka, no keď sa tak pozriem okolo nás, tak mám pocit, že tu máme takú všeho chuť. Tak o čom sa dnes ideme rozprávať? O tujách. O tujách? Alebo teda o bývalých tujách. To znamená čo? Máme tu na južnom Slovensku hlavne, ale ťahá sa to už aj na stred Slovenska, taký masívny veľký problém. Obľubou vysádzané tuje smaragdové. Bohužiaľ, vo veľkej miere sú napadnuté istým škodcom. Aha. Takým krásoňom. Toto nevhodný papatuje? doplnok do záhrady. Ten chrobáčik napadne tuju, alebo cyprusovité, ale hlavne tuje. Nakladie vajíčka do tých útrob, do tých malých prasklín. A keď sa vyliahnú tie larvy, tak oni zostanú v tom dreve a tam spravia tu naozaj veľkú škodu. A odumierajú isté konáre, až pri veľkom napadnutí vlastne odíde celý strom. No dobre, a my si teraz ideme povedať, že čo teda môžeme použiť do živého plota miesto tuje? Áno, čo by mohla byť náhrada. Toto všetko, čo tu máme, môže byť živý plot? Môže byť živý plot a ja Čím som to začneme? rozdelila na isté áno. skupiny. Dobre. No ale musím ťa trošku sklamať. Náhrada za tuju smaragdovú v podstate nie je. Áno, To chápem. ešte nevymysleli. Ja verím tomu, že šľachtitelia makajú, ale tie isté parametre, aby to bolo štíhle, aby to bolo bezúdržbové, aby to rýchlo rastlo a vždy zelené. Zatiaľ nie je. Nie je. Ale asi je výhodné sa pustiť do toho výberu s tým, že upustíme od týchto očakávaní a budeme otvorení novým druhom. Ktorou skupinou by si začala? Začala by som s touto, čo máš za sebou. To tu vyzerá také tujkoidné. Tieto cyprusovité rastliny sú veľmi rýchlo rastúce. Sú vždy zelené, avšak nie sú žiadni drobčekovia a dosahujú o mnoho väčšiu výšku, než tu je smaragdové. Ich základný tvar je naozaj veľmi pekný. Áno. Na druhej strane, ak by sme chceli dosiahnuť len tú výšku, ktorú dosahovala tuja smaragdová, tak si vyžaduje aktívny rez. Rozumiem. Ale bohužiaľ nefunguje to tak, že dosiahne 4 metre a potom jej prestane. povieme, že stoj. A dosť. Takže naozaj treba brať do úvahy tú dospelú výšku, avšak samozrejme rezom môžeme upravovať. Takže toto máme tú prvú skupinu. Ktorá je potom taká tá druhá, ktorú by si volila ako variant vhodný? Druhá skupina rastlín, ktorá je vhodná tiež na živé ploty, sú stĺpovité, vždy zelené rastliny. Máme tu Cyprus totem a takisto stĺpovitý tis. Vyznačujú sa obidve tým, že bez rezu sú veľmi štíhle, teda na miestach, kde máme úzky priestor, sú ideálne. Presne. Avšak majú tú nevýhodu, že tým pádom, že sú úzke a chceme docieliť nejakú stenu, ktorá je neprehľadná, Tak ich musíme potrebujeme použiť viac kusov. Jasné. Áno. Áno, ale pozri, aké sú pekné. Ja som absolútne za tis. Pozri, ja a tis, my sme kamaráti. Dobre, tak keď si za tis, tak premostím na druhý tis, ak dovolíš. Dobre. Tuto máme druhý tis, ktorý už stĺpovitý nie je. Ale je krásny. Má taký vzdušnejší vzrast, Áno. ale keď bude starší, tak aj ten sa krásne zahustí a je ideálne na živé ploty, či strihané alebo nestrihané. Ale je význačný tým, že veľmi veľa ľudí má rešpekt si vysádzať ako živé ploty tisy, pretože majú jedovaté plody. Aha. No ale tento podruh tisu je taký, ktorý neprináša plody. Aha. Čiže dobrý deň, prosím vás, do živého plodu si prosím ten tis, čo neplodí. Áno. Tak to treba prísť. Áno, a naozaj bezpečne si ho môžete vysázať tam, kde sú deti. A on nepícha, on je krásny. Ja som úplne... Má to také nové, jemné výhonky. Áno, to je úplne ale príjemné. dá sa z tisu vytvárať naozaj také, naozaj elegantné, naozaj krásne živé ploty. Perfektne. Každému odporúčame. Čo tu ešte máš, poď? Ďalšie rastliny vhodné na živé ploty sú listnaté, vždy zelené rastliny. Obľúbeným druhom sú vavrínovce. Tento, ktorý máme medzi sebou, tak je Prunus novita, ktorý je veľmi obľúbený kvôli tomu, že rastie asi najrýchlejšie a najmohutnejšie, ale samozrejme tou výškou dosahuje aj istú šírku. Takže je to ideálna voľba, keď chceme dosiahnuť rýchlo, hustý, krásny, živý plot. A to vedľa seba máš čo ešte? Tiež podruh prunusu alebo vavrínovca. Je to podľa môjho názoru asi najkrajší podruh. Je nádherný. Je to etna a dorastá do trošku menších rozmerov jak novita. Bude mať taký kompaktnejší, hustejší, oválnejší tvár a vyznačuje sa tým, že nové výhonky sú takéto trošku bríšavých odtieňov, ale dáva to taký ako krásny vzhľad tomu celému živému plotu. Ty, čo máš pri sebe, sa volá Prunus Ellie a ja, čo mám pri sebe, je Prunus Genolia a sú to podruhy vavrínovca, ktoré rastú v spriamene. Trošku je v nich jemný rozdiel. V dospelosti Ellie bude jemnejšia a taká ľahšia textúrou a Genolia bude robustnejšia, ale obidve sú štíhle.
toto mi niečo hovorí. Mám taký pocit, že s týmito krásnymi červienkami sme už boli v kontakte. Jaká si vzdelaná. No, tak chodím ku A tebe. po latinsky? Ak si dobre spomínam, Zuzka, tak si spomínala, že červienka je vlastne ideálna na živé ploty. Naozaj je ideálna, pretože je vždy zelená, je rýchlo rastúca, dá sa krásne tvarovať, strihať a naozaj nám môže vytvoriť v priestore taký žiarivý prvok s tými červenými listami. Takže tá najväčšia z tejto skupiny je Photinia red robin. Rastie asi najrýchlejšia, bude najmohutnejšia. Potom ja tu mám pri sebe Photiniu carré rouge, ktorá je štíhlejšia a vyžaduje si tým pádom menej miesta. A ty máš pri sebe, skús? Pink marble. Presne tak. Pink marble bude tiež vysoká, hustá, neprehľadná rastlinka, ktorá sa vyznačuje s tým ružovým nádychom nových výhonkov. Ale povedala by som k tomu také ale, že všetky rastliny, ktoré sme doteraz predstavovali, tak sa vyznačujú aj tým, že nie je jedno, kam tú rastlinku zasadíme, na aké stanovište. Teraz myslím, či na slnko alebo polotieň. A Photinia je rastlina, ktorá si vyžaduje plné slnko. Vavrínovce, tisy aj cyprusovité môžu ísť aj do polotieňa, ale Photinia na to, aby sa takto krásne vyfarbila, potrebuje veľa slnečného Ja si svetla. myslím, že to nie je až taká hrozná podmienka. Tak toto je posledná skupina, teda, ktorú chceme predstaviť. To sú... Áno, nie, že by ich nebolo o mnoho viac, ale držíme sa teda tých kritérií, že nahrádzame tuje a teda hľadáme rýchlo rastúce, vždy zelené rastliny, ktoré môžeme nechať pozvolne rásť alebo aj strihať. A teda poslednou skupinou, ktorú by sme chceli predstaviť, sú hlošiny. Vytvárajú veľmi jemné a možno aj nenápadné kvety, ale s omamnou vôňou. Takže stoja za to. A tieto hlošiny takisto, ako sme spomínali, červienky si vyžadujú veľa slnečného svetla. Všetky tieto rastliny, ktoré sme spomínali, sú plne mrazozdorné a všetky sú v podstate celkom nenáročné. Dá sa to kombinovať veľmi efektne a atraktívne a bude to elegantné. No, ja sa na to veľmi teším. Ďakujem ti, Zuzka. Ďakujem.